ale. To normálne skáče. A kde by si omýka? Pravý akože predko, ale není to tak, jak predko. Lejka, nakoľko si to išlo svalových? Krok. No nakoľko? No čo nevnímaš? Lea. No. No, tak nachvála ešte raz. A keď budeš vo vnútri, rád. Dobre? Janko, z oblúka, poď tomu nenarovnávaj. Tak, jak som ti ukazoval, pomáli. Tak, teraz ho len trošku. No, boli chvála ďalej, boli všetky 4 rovnaké? A koľko bolo aký? To znamená, že je to ako? Nakrátko za to. Alebo na to. Teraz to bolo ako? Tak. Keď vieš, že to je 3 dopredu a 4 tam pôjde okolo, tak sa všetko necháva na koľa. Ty sa neriešila nič. To znamená, Lea, je to prvná zápometra. To znamená, že buď sa rozhodneš na 3, keď ideš na 3, to znamená, že musíš ten kôstvať trošku väčší svalové. Musíš sválať a vo vnútri ho postrčiť. Alebo ideš na 4, ale keď ideš na 4, tak doskočíš a hneď si ho trošku skrátiš, aby boli všetky 4 svalové rovnaké. Alebo aspoň ten prvý, keď ešte je zlý, tak tie ďalšie 3 aby boli rovnaké. Áno? Marko. A nemôžeš, že ideš žadu a nevieš na to. No čo? Na čo si myslela? Na čo? Narovnaj sa. Dobre, ideme to zľava. Ale ty to druhý krát, som mi išiel takto doprava, ja som si ho... Takto dal nohy do boku. Som myslel, že mali stojať nohami. Ja Bianko, na oťaž, neponáhľaj sa. Vonkajša, stoď už. Vydrž.